Je zase na osobnej skúsenosti môjho synčeka a som strašne rád, že sa ľudia pridávajú k nám a pomáhajú nám. Dneska žijeme traja oteckovia, ktorí zažili to, čo ja, a chcem ešte to pozitívne, že deti to vedia poraziť. A ja som úplne dojatý z toho všetkého, že v tých dedinách na tom Slovensku skutočne dobrí ľudia, na Morave to isté, veľa detí, veľa ľudí sa k nám pridáva, takže milo, dojatý, príjemne prekvapený a sme tu na to, aby sme pomohli tým, ktoré to sú deti, ktoré sú dneska v nemocnicách. To autíčko, ktoré bude od pondelka pre nich jazdí zadarmo, pre sociálne slabšie skupiny, ktoré skutočne dostanú ZTP preukaz a nemôžu si to auto kúpiť. Toto autíčko a tie peniažky, ktoré vyzberajú, bude slúžiť na to, aby jazdilo pre týchto rodinky. Ste mi nepovedali, že... Tak sú to skupiny ohrození na živote a skutočne každá koruna vie im zachrániť život a tuto sa jedná o deti, o našu budúcnosť. A myslím si, že tento príklad takejto akcie je veľmi vhodný podporenia, pretože aj v tých nemocniciach, v ktorých sa ten peletón zastavuje, tak jazdia s nami už deti, ktoré sa vyliečili. Pre tie chore sú oni ten najlepší príklad. A tie peniaze, čo firmy, ktoré som vyzval, aby ponúkli na túto akciu, tak sa investujú pre tieto deti do zdravotníckeho, technického zariadenia, ktoré im môže pomôcť. Preto si myslím, že táto akcia je veľká. Tí, čo chcú pomôcť samotným tým výkonom, dokážu, že prekonajú samých seba a prebicyklujú po celé Slovensko, alebo aspoň jeho časť.